celá spolupráca s parašportovcami a s parašportom vlastne vznikla pred tými zhruba 13 rokmi, keď sa stal Dolný Kubín centrom slovenského parahokeja. Vtedy to začínalo o niekoľkých nadšencoch a v priebehu tých rokov sa vlastne podarilo z tejto našej reprezentácie vybudovať poriadnu slovenskú reprezentáciu, ktorá dosahuje fantastické výsledky na svetovej úrovni a sme na nich všetci na Slovensku. Župné paralympiády podporili Eko Investment a ďalší partneri. Tešíme sa na vás.